Vítame vás pri 5. epizóde nášho podcastu Boost, kde dneska budeme mať zaujímavého hostia. Je to Dávid Kušický, ktorý je mladý talentovaný vinár z veľkokrtišskej oblasti. Ukáže nám, ako vlastne aj pretvára vinárstvo takou inou zaujímavou formou. Takže Dávid, vítam ťa v našom podcaste. Ďakujem. Tak chcel by som na začiatok sa spýtať, ako to začalo u teba? Prečo si sa stal vinárom? Tak asi tak, že to začalo celé, že som sa vlastne narodil do tej vinárskej rodiny. A už vlastne od malička to bolo pre mňa prirodzené prostredie. Či to bol vinohrad, či to bola pivnica, či to boli degustácie. Takže od malička som behal popri dedovi, popri rodičov a stále to bolo buď u nás vo firme, alebo tu vo vinohrade. Takže prirodzene, ak som rástol, tak to bolo vlastne moje prostredie. Čiže už v škole alebo na strednej škole si vedel, že pôjdeš touto cestou? Úplne som nevedel, že áno, že budem vinár 100% alebo tak. Ale tak tým, že to vo mne ako keby rástlo stále viac a viac som sa o to začal zaujímať, tak potom prirodzene po tej strednej škole som sa vydal na vinárskú školu Univerzitu v Brne. V Brne. Tam 5-ročné štúdium si študoval? 5-ročné štúdium. Je to Mendelová univerzita, Zahradnícka fakulta, odbor vinárstvo, vinohradníctvo. A naučil sa veľa do praxe, alebo viac ťa naučila firma a túto robota s vínom doma? Akože nevravím, že som sa tam všetko naučil a veľa mi dalo. A asi to je taká kombinácia všetko, že či tu, či rodičia, či dedo, či proste tá škola, potom nejaká prax. A to všetko tak sa nejak skombinovalo, zasadlo do seba ako puzzle a bol z toho potom nejaký výsledok, ktorý aj teraz vlastne robím, o ktorom sa budeme rozprávať. A keď sme už v tom, že čo robíš, tak vlastne tu vidíme za nami vaše vinohrady, vinice. Koľko máte vinohradov, alebo ako máte? Máte tu v Krtiši, máte aj inde vinohrady? Máme 40 hektárov vinohradov. Také gro je tu, kde stojíme, nad mestom Veľký Krtiš. Potom Modrý kameň, vzdušná čiara 3 km. Dolné Plachtince, zase na druhú stranu. A obec Vinica, to je 20 km od Veľkého Krtiša a tam stade pochádza môj otec. A tam máme 4. vinohrad, čiže na 4 lokáciách. Dokopy 40 hektárov a všetko je vlastne v ekologickom režime, to znamená od začiatku, ako sa vysadili vinohrady, tak už príprava pôdy a samotná ochrana už pomaly 25 rokov je v ekológii, to znamená žiadne herbicídy, žiadne pesticídy. Všetko je na báze ekologickej ochrany, čiže sú to postreky, ktoré sú iba kontaktné a nejdú do systému, že nejdú do ohrozna. To by sme sa mohli o tom ešte viac rozprávať, ale... Čiže tvoríte biovíno. A základ biovína je to, že máš biohrozno. Takže nestriekané nejakou ťažkou chémiou. Dobre, a k tomu ešte by som sa dostal, takže dosť veľa roboty máte, keď máte tých 40 hektárov. Aká je tvoja úloha vo firme a čo hlavne ty robíš? Takže ja keď som vlastne do toho húpol, do nejakého procesu, ktorý už akože fungoval od 98., ako sa prvý vinohrad vysadil, čiže boli nastavené nejaké veci, ktoré nastavil dedo s rodičmi a to fungovalo a ja vlastne po škole som prišiel do firmy 2019, dajme tomu, ale už jasné, že aj popri škole som tu stále bol. A dneska som ako zamestnanec, ale snažím sa ako keby zabrnúť do každej činnosti, proste čo je. Či je to vinohrad, či je to pivnica, či sú to degustácie, či sú to faktúry, e-maily, cestovanie, proste čokoľvek. Takže snažím sa teraz tak všetko spoznať, ale tak aj do budúcna, keď správny manažer by mal poznať celú firmu. Ak by som to mal riešiť, tak sa učím stále. Týmto pádom by som sa chcel presnúť k tvojej tvorbe hlavnej, čím si aj v podstate, dajme tomu slovenský, možno že aj medzinárodne známy. A to sú tie tvoje naturálne vína, ktoré majú tiež také super názvy. Tak poďme na to.
presunuli sme sa do útrop vinárstva, kde by sme sa chceli Davida vlastne spýtať, že čo tvorí. Vidíme tu zaujímavé kúsky, tak nám prosím ťa objasniť tvoju tvorbu. Tak nachádzame sa teraz v takej menšej časti, menšej pivnici, ktoré je teraz moje také laboratórium a mám tu všetko víno, čo si ja robím v rámci nášho vinárstva rodinného. Tak som si vytvoril takú vlastnú líniu vín, ktorá je akože pod našim vinárstvom, pod našim menom, len sú tam iné etikety, trošku iný prístup k výrobe a celkovo je to tak inak tie etikety a kartóny a tak ďalej, ten imidž toho je iný. Tak a teraz tu stojíme, mám tu betónové vajce, sú to nejaké drevené sudy, dubové a taktiež nerezové tanky, takže všetko možné, čo sa dá použiť. Sú tu vína teraz minuloročné a tohtoročné, čiže 2 ročníky. Ostatné všetko už vo fľaši, takže ja to nechávam zrieť v pivnici rok, niekedy 2 roky a ide to do fľaše. Ten prístup, ako som hovoril, je trošku iný. Sú to veci, alebo vína, ktoré sa nefiltrujú, nečíria a nepridá sa tam žiadna síra. Čiže žiadny pohyb s tým vínom, žiadna manipulácia. Dneska sa tomu môžu povedať, že to je nejaké naturálne, ale to slovo je také dosť, veľa ľudí ho nemá rado, takže nerad ho používam, ale je to víno, ktoré je úplne najviac prirodzené, ako môže byť pre mňa. Čiže dneska vo svete vína, keď si kúpite nejakú fľašu v supermarkete, je tam strašne veľa prídavkov, je tam strašne veľa konzervantov, dokonca farbiva a tak ďalej, takže človek, alebo ten konzument ani často netuší, čo pije, lebo si povie, že víno sa rovná hrozno, ale to častokrát tak vôbec nie je. Takže ja som akože toto nevymyslel, to nakedy bolo, 30, 40, 50 rokov dozadu, len tým systémom, presne tým systémom, ktorý dneska nie je to len pri víne, je to pri potravinách a tak ďalej, je to pri chlebe, pri jogurtoch a tak. Takže sa trošku keby vraciam k niečomu, čo tu bolo. Takže ty si to dotiahol do firmy, tento spôsob? Tento úplný spôsob áno, ale tým, že sme bio, sme ekologicky už 20 rokov, viac ako 20 rokov, tak nejaký základ tu jasne, že bol. Dedo to tak nastavil, dedo bol priekopník ekologického poľnohospodárstva. A základom, keď chcete vyrobiť to prírodné víno, musíte mať ekologické hrozno. Čiže ten základ som tu ja už mal a ja som to ešte keby posunul ďalej. Dobre, a keď teraz môžeme porovnať, alebo aký výsledok očakávaš, keď to zrie v betónovom vajci, v takomto dubovom sude, alebo v nerezovej nádobe? Tie rozdiely sú dosť veľké. Môžeme na porovnanie, keď máte víno v dreve, tak drevo dodáva nejakú príchuť. Čokoládovosť, vanilkovosť, orieškovosť. Podľa vypálenia toho sudu môžete si to aj prispôsobiť, ten sud, čo chcete vyrobiť a niečo dodá. Nevrajím, že to je zlé alebo dobré. Nerez je bez prístupu kyslíka. Je to anaerobné prostredie, kde sa nedostane kyslík a nerez nedýcha, neprepúšťa nič von ani dnu. Drevo prepúšťa, prebieha tam mikrooxidácia, ale ovplyvňuje to víno a betón je niečo medzi týmito dvoma. Nijak neovplyvní to víno, tak ako nerez, ale z dreva si zase zobral tú priepustnosť alebo polopriepustnosť, mikrooxidáciu. Čiže dýcha a prebieha tam tá mikrooxidácia. Takže je to neutrálne pre to víno a víno je z toho nejak není ovplyvnené. A ešte k tomuto by som sa chcel dostať. Robíš aj likérové vína, alebo také nejaké tvoje pokusy laboratórne? Sú to zatiaľ pokusy likérových vín. Volá sa to, že Solera systém, ako to vidíte teraz poukladané. A na vrchu je najmladší ročník, na spodu sú najstaršie ročníky. Ono sa to doplňajú pri vyzrievaní, odíde strašne veľa tekutiny z tanku alebo z toho dreva, hej? Lebo je tam priepustnosť a musíš doplňať tie sudy. To znamená, že najstaršie sudy doplňam tými mladšími, tie mladšie ešte mladšími. Volá sa to, že Solera systém, že od hora dole.
A môže sa ti stať, napríklad tu sa mi stáva teraz, že to je ročník 2020. Gro je tam 2020, ale doplnené mladším, ešte mladším, hej? Čiže tá postupnosť. A keď si vravel, že sú to likerové vína, tak doplňaš tam pálenku? Áno. Do vína, hej? Pálenku, áno. Toto konkrétne, toto moje likerové víno je mix našej pálenky, alebo vínovice, vypálené z vína, mixom s čerstvou sladkou hroznovou šťavou. Čiže je to sladké z tej hroznovej šťavy a pritom je tam alkohol z tej vínovice. Výsledok je okolo 16-17 alkohol. To je niečo podobné ako portské víno. Portské, hej, len tam je iný postup. Vlastne pri portskom sa inak doliehuje to víno, alebo tá šťava. Čiže David tvorí tieto svoje vlastné vína a vždycky im dá zaujímavý názov a zaujímavú etiketu, tak prosím ťa vysvetlí nám, že ako to tvoríš. Tak pri každom víne je nejaký príbeh za tým. Čo sa týka týchto 4 vín, sú to vína tiché. Na každej etikete je zobrazená nejaká ruka, ktorá niečo ukazuje. Pri týchto 2 konkrétnych sú 2 postavičky, chlapca a baby, a to sú šumivé víno. A k dizajnu sa ako dostávaš? Vždy si to premyslím nejak ja, nejaký príbeh, nejaký background vlastne toho vína a potom spolu s mojím kamarátom Dantem, ktorý žije v Česku, tak s ním to dávame dokopy. Čiže tvoje víno sa predáva v podstate po celom svete, tak by si nám mohol povedať k tomu, že ako sa dostalo do celého sveta a už začína si budovať aj dobré meno? No tak na Slovensku je ten trh trošku taký stigmatizovaní týmito mojimi vínami. Nie sú úplne otvorení tomuto štýlu ešte, aj keď už trošku to rastie každým rokom. Takže moje vína si našli cestu hlavne v zahraničí. 80% mojej produkcie ide von. A kam ide? A najčastejšie to je východná časť, čiže Japonsko, Kórea, Tajván, ale potom aj Kanada, USA a z Európy, napríklad Belgicko dobre funguje, Poľsko veľmi teraz rastie, a Španielsko, Česká republika, Maďarsko, takže dneska už mám nejakých 12-13 krajín. A ktoré z tvojich vín je také najpreferovanejšie? Najpreferovanejšie, možno tie šumivé, tie idú ako dosť dobré, a potom možno aj tie oranžové, a rôzne, záleží možno aj od tých štátov, že každý, či na východ, západ, že majú úplne iné chute, hej, že potom aj tie betónové vajíčka, vína z tých betónových vajíčok fungujú dobre, takže tak rôzne. Tak chcel by som sa ďalej spýtať, že čo teba inšpirovalo, že si sa stal vinárom a aký je asi terajší vzor niekto pre teba? Tak už je taká inšpirácia najväčšia. Môj dedo, bez ktorého by sme tu ani nestáli, a založil vlastne celé naše vinárstvo rodinné. A taktiež otec s mamkou, ktorí spolu s ním vlastne vyhotovili toto všetko. A dedo už nie je medzi nami 7-8 rokov, ale vyhotovenie vlastne jeho podobizne, tak je tu stále s nami vo firme. Takže určite aj to je taká inšpirácia pre nás všetkých, čo sme tu. A teraz niekto aktuálny? Tak sú šikovní vinári, starší vinári aj mladší, a keď vlastne chodím aj po svete, tak vždy ochutnám niečo kvázi od kolegov, takže tá inšpirácia nejaká určite je. Nemám nejakých konkrétnych, ale sú veľa, aj na Slovensku veľa šikovných ľudí. Dobre, a ešte by som sa spýtal, že nejaké také odporúčania pre mladých, možno podobne zameraných ako si ty, čo by sa mali tak držať? Tak možno by sa mohli viac zamýšľať nad tým, čo pijú, čo majú v pohári, že či je to víno možno ekologického poľnohospodárstva, z ekologického rozmnoha, či tam nie sú nejaké chemické veci v tom víne, čo je častokrát dosť ťažké zistiť, lebo na etikete vlastne vína sa nenachádza nejaké zloženie, ale možno skôr piť alebo vína nejaké lokálne, vinárov, ktorých poznáme, možno priamo od vinára,
Nekupovať si to nejak v supermarkete, takže možno tak toto. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a my sa s poslucháčmi vidíme pri ďalšej epizóde. Majte sa. Majte sa.